Ahoj všetci, ja som Raky. Dnes sa v tomto videu dozvieme, čo je SEO, spolu s tým, aké zručnosti a poverenia musíte mať, ak chcete pracovať v tejto oblasti, čo je to SEO a prečo je to dôležité pre blog alebo web. Ak chcete urobiť svoju kariéru v tejto oblasti, potom je pre vás veľmi dôležité vedieť, čo je SEO. Optimalizácia pre vyhľadávače SEO je proces, ktorý pomáha pri hodnotení vašej webovej stránky vo vyhľadávači. Ide o prax optimalizácie vašich webových stránok tak, aby sa dostali na prvú stránku vo výsledkoch vyhľadávania Google a iných vyhľadávacích nástrojov. Na celom svete existuje veľa vyhľadávačov, z ktorých najpopulárnejšie sú Google, Bing, Baidu, Yahoo, Ask.com, DuckDuckGo a tak ďalej. Najpopulárnejší zo všetkých je však Google. Ak máte blog a veľmi dobre na ňom píšete články, potom sa tento článok nebude v Google hodnotiť, kým nebude dobre urobené jeho SEO. SEO je tiež veľmi dôležité pre propagáciu vášho webu na sociálnych sieťach. Keď používateľ príde na váš web, aby si niečo prečítal, zdieľa tento obsah aj na sociálnych sieťach. To zvyšuje návštevnosť vašich webových stránok. Pre zaradenie článku na prvú stránku Google je veľmi dôležité, aby bol váš článok SEO optimalizovaný. Ak máte v dnešnej dobe nejaké zručnosti, potom je internet lepšou možnosťou, ako zdieľať svoje zručnosti so všetkými ľuďmi. K svojmu obsahu sa však môžete dostať aj prostredníctvom videí alebo článkov. Na to je však veľmi dôležité, aby ste svoje videá a články umiestnili na prvú stránku vyhľadávacieho nástroja. Až potom ľudia uvidia vaše video a prečítajú si váš článok. Obsahu, ktorý sa umiestňuje na prvej stránke Google, mu návštevníci dôverujú viac. Ale táto úloha nie je taká jednoduchá. Pretože článok, ktorý píšete, píše oveľa viac ľudí, je dôležité napísať svoj článok pomocou SEO optimalizácie. Kedykoľvek hľadáme niečo v Google, musíme na to zadať kľúčové slovo do Google. Napríklad predpokladajme, že chceme vedieť, čo je Google, potom sa pred vami objavia všetky články súvisiace s týmto kľúčovým slovom na internete. Na článok, ktorý bude na prvej stránke Google, príde najviac kliknutí na rovnaký článok, je to preto, že článok, ktorý sa dostal na prvú stránku Google, má SEO spravené veľmi dobre, preto je na prvej stránke Google. Ak je SEO vášho webu dobre udržiavané, potom na váš web prichádza čoraz viac organickej návštevnosti a vaše zárobky sa tiež začínajú zvyšovať. Okrem toho, čím väčšia návštevnosť bude na vašom webe a čím viac času návštevník strávi na vašom webe, tým bude váš web dôveryhodnejší v očiach Google. Existujú dva typy SEO, on-page SEO a off-page SEO, ktorým sa budeme venovať v nasledujúcom videu. Dúfam, že už ste pochopili, čo je SEO, takže nám teraz dajte vedieť, že ďalšie informácie súvisiace so SEO. Dúfam, že sa vám tieto informácie páčili. Ak považujete tieto informácie za užitočné na to, aby ste sa stali odborníkom na SEO, zdieľajte toto video so svojimi priateľmi a ostatnými čo najviac. Ďakujem.